Tak ja vás tu všetkých vítam a dnešnou témou sú francúzske skratky a pozrieme sa na tie francúzmi najpoužívanejšie a taktiež to rozdelím na také dve časti. Jedna časť bude naozaj v kontexte, tie skratky v kontexte písomnom, čiže všetko, čo sa týka skratiek, ktoré sa používajú v SMS správach alebo v rôznych správach na sociálnych médiách, čiže v Messengeri alebo v Instagrame alebo na ďalších rôznych platformách. A potom sa pozrieme na tie jednotlivé skratky aj v tej bežne v komunikácii, ktoré sa používajú, čiže s ktorými sa môžete stretnúť, ak sa budete rozprávať s nejakými Francúzmi. A prečo som vybrala túto tému? Ak to náhodou neviete, skratky vo francúzštine sú naozaj enormne používané a Francúzi milujú skratky, oni proste skracujú naozaj všetko možné. A existujú rôzne typy tých skratiek a typom myslím to, akým spôsobom tá daná skratka vznikla. No a na to sa tiež ešte pozrieme a potom to uvidíme potom ďalej v prezentácii. Dala som vám sem priamo definíciu zo slovníka, čiže abréviation, c'est la suppression de lettres dans un mot pour écrire plus vite ou prendre moins de place. Čiže čo to znamená? Čiže tá skratka, ten typ tej skratky, tá abreviation, je odstránenie písmenok v slove a to z toho dôvodu, aby sa písalo rýchlejšie alebo aby to zabralo menej miesta. A takou, dáme si môžeme najtypickejší príklad, ako to vzniká, tak máme slovo reštaurácia, čiže restaurant. A Francúz to skráti iba, že vlastne odstráni tú poslednú časť toho slova a skráti to na resto. Čiže namiesto restaurant, on povie resto. T'es allé au resto? Vous êtes allé au resto hier? Že on to takýmto spôsobom skráti. A potom ako keby tie abreviation môžu byť tiež, tam je taký troška rozdiel v tom, že máme konvenčné skratky, čiže takzvané conventionnel. A to sú všetky tieto ako keby skratky, ktoré podľa mňa všetci určite poznáte. A ide o nejaké názvy ako oslovení teda. Ide o oslovenia ako pán, pani, slečná. Dala som vám teda sem aj tie príklady. A tu si dávať možno pozor na to, že je variácia v tom, ako sa to dá písať. Čiže skratka pán môže byť napísaná ako m bodka alebo ako mr. A v množnom čísle páni, tak tam je zase mm bodka. A dámy, množné číslo tam bude mms. A pre pani tiež môže byť, tam sú dve variácie, buď to môže byť MME ako madame, alebo MRS, a to je ekvivalent tiež proste pani, ale je tam špecifikum v tom, že už to je, už je tam, má akože zmenený ten status, že je vydatá. A možno pre výslovnosť, tak si dávať pozor, že keď je to jednotné číslo, ten pán, tak to je tam ako keby ono ho nie je až tak počuť. Že vyslovíme to ako monsieur. Monsieur. A ono je ako keby to je troška umlčané. A v množnom čísle ho už vyslovíme viac. Čiže je to monsieur. Monsieur. A tak tam vidíme potom ten rozdiel, že či hovoríme o tom množnom čísle alebo jednotnom čísle. Čiže tam chcem dať pozor na tú výslovnosť monsieur a messieurs. A ďalším typom tých konvenčných skratiek sú rôzne radové číslovky, čiže to sú všetky tiež skratky, ktoré sú dané už pevne spoločnosťou alebo sú dané tým používaním. A máme tu napríklad prvý, premier, druhý, second, tretí, štvrtý, piatý, troisième, quatrième, cinquième.
Tam je rozdiel v tom, že ten prvý, druhý sa píšu inak, než potom všetky tie ostatné 5., 6., 7., 8. Čiže prvý, keď je to mužský rod, tak tam dávame ER, a keď je to ženský rod, tak sa to dáva R a E, ako première. Tam je ten dôraz na to, že to je ženský rod. To isté, keď je druhá v poradí, dajme tomu žena, tak je to seconde, čiže tam k tomu D sa pripíše ešte Ečko. A to je ten rozdiel. Aj mužský rod druhý je second a druhá seconde. A tam bude aj to Ečko pripísané. A ostatné radové číslovky potom sa píšu len s tým Ečkom malým. Ale možno ste videli ešte jeden typ používania, ktorý je tiež ako keby zaužívaný, ale je menej spisovný. A možno ste videli, a to je EME. Ešte sa používa, že sa napíše 5 a MME, ako to cinquième. Ale ten je oficiálne ako keby menej pisovne správny, ale používa sa tiež. A ďalším typom tých konvenčných skratiek sú rôzne fyzikálne jednotky, čiže máme všetky tie rôzne z matematiky, centimetre, milimetre, kilogramy a teď. To určite všetci poznáte, to sú ako u nás skratky, tam sa nič úplne extra nemení. A potom ďalšie z tých konvenčných skratiek, tak to sú rôzne skratky v slovníkoch. A tiež sú zaužívané, je to norma, ktorá je daná špecificky. Dala som vám tu nejaké príklady. Máme NF alebo NM, čiže to máme gramatickú triedu, čiže ide o podstatné meno ženského rodu alebo mužského, čiže máme nom féminin alebo nom masculin. ADV je pre príslovku, adverb, ADJ bude adjektív pre prídavné meno. A potom sú rôzne skratky ako femme, vulgue, argue, kde vám ukazuje vlastne ako keby ten register toho jazyka, že či ide o hovorový výraz, či ide o vulgárny výraz, nejaký argot, populaire a tak ďalej. No. Takže to boli tie konvenčné. A teraz sa pozrieme na tie francúzmi naozaj najpoužívanejšie, čo sa týka rôznych textoviek a správ. Ja som spravila takú anketu medzi svojimi kamošmi, francúzmi a francúzskami. A vyšlo mi z toho teda, ja som to dala do toho prvého slajdu, tie ako keby, ktoré mi napísali, že oni najviac používajú a najčastejšie. Ale samozrejme, nie je to taká obrovská vzorka, aby sa to dalo takto proste generalizovať, ale som vám len chcela ukázať, ktoré sú aspoň v mojom okolí také tie najpoužívanejšie. Čiže je to CC, skrátka pre kuku, čiže pre hovorový výraz ahoj. To je hovorový výraz ahoj, kuku, ten sa strašne používa a tiež nechce sa im to proste písať celé do tých správ, tak len napíšu len CC a comment ça va napríklad, hej, CC, comment ça va. DAC je skrátka pre d'accord, čiže skrátka pre, keď ste s niečím súhlasíte alebo ste s niečím OK, tak napíšte DAC, že súhlasím, alebo som za. BCP je skrátka pre beaucoup, čo znamená veľa. Resto, to sme už spomínali, to je tá reštaurácia. Cine, to je ďalšie veľmi často používaná a to je skrátka pre kino, cinema, cine. DSL je skrátka pre désolé, čiže keď vás niečo mrzí alebo vám je niečo ľúto, tak Francúzi napíšu do správy DSL. Et je suis désolé, je peux pas. Napríklad. Ďalšia veľmi obľúbená je C a to sa skráti, tým sa skracuje to se. Že im sa nechce písať celé to se, kom sa, alebo tak napíšu len C. RDV je skrátka pre rendezvous, čiže pre nejaké stretnutie alebo meeting. PB je znova skrátka pre pas de problème, čo znamená žiaden problém.
Čiže niečo také podobné ako duck. Hej, že OK, že som OK, nemám s tým problém. A TQT, táto skratka má dve variácie. Môže to byť napísané ako TQT alebo TKT. Každopádne to znamená t'inquiète, t'inquiète. A to sa tiež veľmi často používa a je to takéto, že neboj, že to bude v pohode, že neboj, nestrachuj sa, neviem tomu. S'inquiéter je strachovať sa alebo báť sa, takže t'inquiète je takéto neboj sa, nemaj strach. A après, ďalšia taká skratka, ktorú som asi nikdy, alebo už ani nepamätám, kedy som videla to slovo napísané v celku, pretože to je po obede, hej, après-midi, ale v tých správach alebo na Messengeri, tak už skoro všetci píšu après, hej, on se voit, c'est d'après. A možno ste si všimli, že veľa z tých skratiek je takých, dajme tomu, intuitívnych, že často práve tie skratky, keď sa tvoria, tak sa vyberie, keď je to nejaké dlhšie slovo, tak sa vyberá prvé písmenko na začiatku toho slova, potom sa vyberá písmenko v strede toho slova a tretie písmeno niekde ku koncu alebo posledné. Čiže je to dosť také intuitívne, že môžete potom podľa mňa si to, keď ste to aj napríklad nikdy nevideli tú skratku, tak si ju môžete vo veľa prípadoch aj domyslieť. Možno nevždycky, možno niekedy budete taký, že čo mi píše, ale vo veľa prípadoch sa to podľa mňa dá tak intuitívne vyzistiť, že čo to je. A dala som vám sem aj nejaké príklady, ktoré sú naozaj autentické, lebo to sú priamo z môjho telefónu, že som si proste otvorila správy a som vám to tu dala takto, aby ste mali nejakú predstavu. Sice je to vytrhnuté z kontextu, ale chcela som vám dať aspoň nejaké príklady. Čiže tu máme to kuku, kuku, ça va, čiže ahoj, ako sa máš. Tu viens au ciné ce soir, že prídeš do kina dnes večer. Oui, pas de problème. Čiže áno, žiaden problém. Non, c'est pour ça. Takže máme to C namiesto toho c'est. Čiže skratka pre to je. Nie, to je preto. To už neviem, čo mi tam kto písal. To je proste vytrhnuté z kontextu, ale už si nepamätám, čo to bolo za správu. Každopádne, potom máme rendezvous, čiže rendezvous au marché. To sme sa dohadovali, kedy sa stretneme na trhu. Či kde sa stretneme, tak. A dohodli sme, že sa teda stretneme na trhu priamo už. Ďalšie je je suis désolé, je peux pas. Čiže mrzí ma, to nemôžem. Je suis désolé, je peux pas. Takže namiesto désolé máme skratku désolé. A je le connais pas beaucoup. Čiže to BCP beaucoup. Nepoznám ho veľmi. No. Tu sú ďalšie. Tieto už nepatria, tieto už nie sú z tej mojej ako anketky, ktoré najčastejšie používate, ale tiež sú celkom časté. Čiže SLT je skrátka pre salut. Čo tam zase vidíte, že sa to vytvorilo tak, že prvé písmenko toho slova, potom druhé písmenko je niekde v strede a tretie písmenko je na konci. Čiže je to také fakt intuitívne. TFK je tu fais quoi? A tu sme si zase vzali prvé písmeno od prvého slova, druhé písmeno od druhého slova, tretie písmeno od tretieho slova. Takže čo robíš? Tu fais quoi? Môžete napísať, alebo môžete vidieť napísané ako TFK. A je potom ešte jedna variácia, taká menej častá, ale mne keď to raz napísala kamoška, tak som bola taká, že to čo je pre Boha, kestuf. A potom ale keď sa na to zamyslíte a si to tak poviete pomalšie, že kestuf, tak to je proste to qu'est-ce que, tu je namiesto tu a f je na to fe. Qu'est-ce que tu fais, takže čo robíš. Čiže to je druhá varianta toho tfk. Ďalšia skratka je deg a tá je možno, neviem teda, či poznáte. A oficiálne slovo je dégoûté. To znamená, že som znechutený alebo znechutená.
A je to v takom tom zmysle, môže to byť aj v zmysle, že si z niečoho, alebo sme z niečoho smutní. Pretože mne to kamoška posielala, keď sme sa dohadovali, že kedy sa stretneme na jogu a bolo to také, že sme sa strašne na to tešili a na obed, mali sme mať večer jogu a na obed nám napísala profesorka, že proste nemôže, že musí kurz zrušiť, pretože sa necíti dobre. No a mne taká kamoška napísala, že je suis deg. Že som proste znechutená, ale v takomto zmysle, že som smutná, lebo sme sa fakt na to mega tešili. Čiže to nemusí byť úplne konotácia, že znechutená ako negatívna, ale môže to byť v takomto zmysle, že som skôr ako smutná z niečoho, že sa niečo nestalo. STP a SVP asi poznáte všetci, to je skratka na prosím, čiže prosím ťa alebo prosím vás, s'il te plaît, s'il vous plaît. A impec je skrátka pre slovo impeccable a to je niečo, keď je niečo fakt úžasné alebo super. Tak to je, vtedy sa používa tá skratka impec. A koi skratka znamená quoi a potom ja. To sa tiež často používa namiesto toho il ja, lebo im sa nechce písať celé to il ja, tak sa to skráti iba na ja. A MDR je skratka pre mort de rire, čo znamená, to je ako to lol, aj, že proste niečo s tým mŕtvý smiechom úplne. MDR. A zase som vám tu dala nejaké príkladníky, čiže qu'est-ce que tu fais aujourd'hui, qu'est-ce que tu fais aujourd'hui, čiže čo robíš dnes. A je tu aj hneď druhá skratka, ktorá bude asi v tom ďalšom slade ešte. Le cours est annulé, je suis deg. No to je presne to aj, že kurz je zrušený, som z toho znechutená. Nie, že som smutná. Impec, to je super. To bolo vo význame, že my sme sa nejak dohodovali, kto čo vezme na víkend a ja som písala, že vezmem veci na raňajky a chleba a nejaký, myslím, že dezert. A mi napísali, že unpack, hej, že super, že paráda, že teda OK a oni vezmu niečo iné. No, aby ste si dali troška do kontextu. A tu crois quoi? Takže to je takéto, že čo myslíš, hej, tu crois quoi? Tak, a myslím, že predposledný slajd. Tu máme tiež veľmi časté. Ja by som toto dala podľa mňa do toho prvého slajdu, túto skratku kolok, lebo ja to počujem dennodenne túto skratku. A má kolok, môžeme povedať, alebo mon kolok, a to je takéto, to je skratka od colocataire, čiže od spolubývajúcej, alebo spolubývajúci, alebo spolubývajúca. A ja to mám fakt tak vžité, že som nedávno robila videjko a som tam povedala makolok a vôbec som tam nechcela použiť skratku, ja som si to absolútne neuvedomila, až keď potom som si prehrávala to video asi druhý alebo tretí krát, tak som bola taká, že aha, počkaj, ja som tam použila tú skratku, ale to som tam vôbec nechcela použiť. A fakt, môžete to vidieť, to on dokazuje to, že ja to mám strašne vžité, lebo sa toto fakt strašne používa. Už málo kto tak povie, že ma colocataire. Ako jasne, stále sa to môže povedať, ale veľa ľudí používa tú skratku ma coloc. No potom frérot, to je skrátené, alebo to je skôr varianta, neviem úplne, prečo som to tu dala. To by som asi vypustila, ale je to proste len varianta pre brata, hej, frérot, ale je to viac v takom tom hovorovejšom slova zmysle, že bracho. Hej, alebo si to často píšu aj kamoši dvaja, že aj keď nie sú priamo pokrvní bratia, tak si napíše, že frérot, comment ça va frérot, hej, že jak sa máš bracho. No anif je skrátka pre anniversaire, čiže pre narodeniny. Dico je skrátka pre dictionnaire, slovník. PK má zase, môžu byť dve variácie, buď písané s kvečkom alebo s kačkom a to je skrátka pre pourquoi, čiže prečo. Tam máme toto se. Víkend je skrátka pre víkend má tiež dve variácie, čiže buď je to dvojité V k N alebo v a E.
A ono tam záleží, podľa mňa je to skôr od toho, že jak si človek zvykne to písať. Ja napríklad používam viac to VKN, ale mám kamošku, čo stále píše to v E. Čiže podľa mňa asi čo vám tak viac zapáči, alebo na čo si zvyknete. Après je pre to povedie, après-midi, aujourd'hui je pre dnes. Čiže sa to píše ako A, U, J, D. Alebo ešte myslím, že som videla občas aj variáciu s háčkom, ale tá s Dčkom je poviem taká častejšia. A som tu dala ešte nejaké príkladíky? Áno. Čiže je regarde dans le dico, je regarde dans le dictionnaire, čiže pozerám do slovníka, je comprends pas pourquoi on peut pas en juin. Nerozumiem, alebo nechápem prečo, čiže pourquoi, prečo nemôžeme v júni. Vas-y, ça me va, c'est un café. OK, vyhovuje mi to, je to kaviareň. To si pamätám, že sme sa mali stretávať niekde a ja som poslala názov toho miesta a práve tá známa, ona nevedela úplne, že čo to je, tak sa pýtala, že je, a to je kaviareň, aj že to c'est un café. A potom posledná veta je le weekend du 24 et 25, čiže a víkend 24. a 25. Čiže dáme zase skratku pre ten víkend. Um, neviem teda, zaujímalo by ma, či tieto skratky poznáte, alebo ste poznali všetky, prípadne, či ich aj používate, keď si píšete, keď máte nejakých francúzskych kamošov, alebo keď si píšete s niekým, prípadne, dajme tomu, už ste ich niekde videli. Celkom by ma to zaujímalo, že ktoré z nich ste niekde videli, alebo ktoré z nich sú také, že fakt aj používate reálne. A prípadne, či ste sa dozvedeli nejaké nové. A takže kľudne mi napíšte potom do komentára. Môžete tam dať hashtag záznam, čiže aby som vedela, že ste sa pozerali zo záznamu. Pretože živé vysielanie sa mi zrušilo. Ja som to inak vysielala živo, ale Facebook mi to zrušil, pretože som tam použila jednu skratku, ktorá je teda, som sa aspoň odkvela, teda som zistila, že nakoniec tá skratka je asi vulgárnejšia, než som si myslela. Takže keď sa to spätne pozriete, takže kľudne mi napíšte do komentára, ak máte nejaké obľúbené skratky, tak ktoré a prípadne, či máte nejaké ďalšie, ktoré by ste chceli dovysvetliť, alebo ktorých význam vám nie je úplne jasný, alebo v akom kontexte sa používajú, tak určite mi napíšte. No. A teraz sa už pozrieme. No, ešte môžem teda spomenúť. Ja som to tu do slajdu myslím, že nedával. Ešte mám jedno, pardon. Takže mám tu posledný slajd. Tu je to ešte to časté A+, čiže klasicky tam dávame plusko do Messengeru alebo do správy. A to znamená neskôr. Čiže stretneme sa neskôr, alebo tak zatiaľ. A to sa tiež používa dosť často. VS je skratka na miesto VU. Vous êtes, vy ste. Maintenant je zase skratka pre teraz je MTN, čiže zase takto vytvorená. To by ste si pamätne celkom intuitívne určite mohli odhadnúť, že čo to je, ak by ste to aj keď by ste to napríklad nepoznali. To isté toujours, skratka pre toujours, pre vždy je TR. Ekolo je skratka pre niečo, čo je ekologické, čiže ekoložik, alebo niekoho, môže to byť aj pre osobu, že il est ekolo, čiže ekologicky zameraný. A potom máme tuto, to je skratka pre tutorial, čiže pre nejaký tutoriál. A TG máme ďalšiu skratku a tá má taký pejoratívny charakter troška a mám slabú baterku, čiže si to len hodím do nabíjačky. Tak.
A to boli teda tie skratky, ktoré sa používajú hlavne v písomnom prejave, ale teda v takom tom kontexte SMS správ alebo v rámci textoviek cez sociálne médiá, cez nejaký Instagram, Messenger, rôzne platformy. A z tých všetkých skratiek sú niektoré, ktoré sa používajú aj takto bežne v konverzácii, keď sa s niekým bavíte. A som sa zamýšľala, keď som vlastne išla domov, že čo tak najčastejšie počúvam. Tak z tých, čo sme mali, tak je toto napríklad to A+, to sa fakt používa takto bežne so spolubývajúcou, napríklad si to povieme, keď vidíme sa ráno, odchádzame do práce a vieme, že sa stretneme na obed alebo po obede, že sa vidíme ešte ten deň, takže to je takéto A+, že tak zatiaľ sa maj, zatiaľ, lebo viem, že ešte sa stretneme v ten deň. Čiže vtedy to môžeme použiť to A+. Aj to écolo sa používa takto bežne v konverzácii, že napríklad c'est pas très écolo, nie je to veľmi ekologické, tak to kľudne môžeme tiež povedať v reči, takto keď sa s niekým rozprávame. Alebo to kolok, má kolok, mon kolok, to sa enormne používa. A ešte z tých, čo sme tam mali, anif, to tiež som už počula. Tu viens pour mon anif, to sa tiež proste klasicky často používa. A sine, áno, teraz to sine tiež v konverzácii počuť, aj to resto a après. No a ešte by som pridala tiež variáciu ešte na to mrzí ma to, na to désolé, tak v hovorovej reči tiež už som počula je suis déso. Je suis déso, iba sa to napíše inak, napíše sa to déso, klasicky D-E-S-O. Že je mi to ľúto, mrzí ma to a ešte sa používa merci pour l'invite, čiže takto l'invite sa skráti a oficiálne slovo l'invitation, pozvánka alebo pozvanie, čiže merci pour l'invite bude ďakujem ti za pozvanie. Alebo proste ďakujem za pozvanie. A ešte som si poznačila ça fait plaise, alebo ça m'a fait plaise. A to plaise je skratka od slova plaisir. Plaisir, čiže radosť. Takže ça me fait plaise znamená, že mi to robí radosť. Alebo ça m'a fait plaise. Hej, spravilo mi radosť, dajme tomu, že si tu bol, alebo že si tu bola, ça m'a fait plaise. Čiže to tiež môžeme použiť v hovorovej reči. A ešte tu mám jedno, čo som si zaznačala zo školy, ale to používajú skôr takto akože tínedžeri. Úplne som to nepočula používať ako moju vekovú kategóriu, ale je to skôr také, no, že v škole alebo tínedžeri to používajú, že je suis en PLS a to je takéto, že PLS skratka, hej, to píše ako iniciálky. A to znamená, keď to povedia, že niečo v zmysle ako, že suis KO, že proste som KO, som vyčerpaný, unavený, je suis KO. A je to takéto fatigue. A som ešte dala nejaké príkladíky, je peux pas maintenant, to ešte k tomu slajdu predchádzajúcemu. A na záver som vám tu ešte dala rozdiel, teda my sme sa zamerali na tie abreviation, na ten typ toho skracovania, že sa z toho proste odstránia tie písmenka. Ale je ešte iný typ, ako môžu vzniknúť skratky a to sa nazýva ten druhým typom, takým asi najčastejším je akronym. A dala som vám tu znova definíciu zo slovníka. Čiže čo to je? C'est la combinaison des initiales ou des premières syllabes d'un groupe de mots donnés et qui sont prononcés ensemble comme un seul mot. Čiže ide o kombináciu iniciálok alebo prvých slabík nejakej danej skupiny slov. Dôležitá vec, že sa to vyslovuje
spolu ako jedno slovo. Čiže nevyslovíme iniciálku za iniciálkou, nevyslovím ja S, hej, C, A, F, C a F nevyslovím C a F, ale vyslovím to kaf. Čiže vyslovím to ako jedno slovo, kaf. A inak vždycky teda tá iniciálka znamená niečo, ale ten Francúz to nepovie ten význam tej iniciálky, že on by nepovedal, dajme tomu, že vetička, hej, idem do na kaf, neviem ani jak slovenčine, ako predložku tam dať, či do, či na, ale oni by povedali, že ale kaf. A on nepovie, že je vais à la caisse d'allocation familiale. On by to nepovedal nikdy Francúz, on proste povie kaf, on použije tú skratku. A preto je to, fakt tých skratiek je tu enormne veľa, hlavne tých akroným. A dnes to stáva veľmi často, že keď sa s niekým bavím, a hlavne tieto akroným, tieto skratky tohto typu, tak sú väčšinou súčasťou, alebo teda často sú v spojení s rôznymi prácami. Akože, že kto kde pracuje, s rôznymi spoločnosťami ASO, s rôznymi firmami alebo pozíciami pracovnými, tak tam je práve, že v tejto oblasti strašne veľa týchto akroným, týchto skratiek. A často sa mi práve stáva, že sa s niekým bavím a on mi hovorí, ja sa opýtam, že kde pracuje a on mi povie nejakú skratku, ktorú ja samozrejme nepoznám, tak som vždy taká, že ďalšia skratka, čo to tak asi môže byť? Lebo fakt tých skratok je tak strašne veľa. Ako hlavne, čo sa týka rôznych tých pracovných inštitúcií, ako rôznych firiem a spoločností a teda. Aj tých pracovných pozícií, že tých skratiek je strašne moc, ktoré si hovorím, že už si budem písať list, lebo toho je toľko veľa. Ja to stále potom aj zabudnem tie skratky, lebo keď to človek nepoužíva, tak ako... no, Lindsay je taká známejšia, lebo to je proste to možno poznáte, ten taký fakt veľký, obrovský štatistická inštitúcia. Čiže je to doslova, tie iniciálky znamenajú Institut National de la Statistique et des Études économiques, ale tiež nikto to takto nepovie, všetci povedia LINSEE. Taktiež BAFA, to je taký typ certifikátu, ktorý potrebujete nie vždycky, ale často vo Francúzsku, keď chcete robiť animátora alebo animátorku, napríklad na letných kempoch alebo počas nejakých udalostí, tak oni často vyžadujú tú BAFu, to BAFA. Tak tiež nikto nepovie, že est-ce que tu as brevet d'aptitude aux fonctions d'animateur? Nikto sa ťa takto nespýta. Všetci sa ťa spýtajú, est-ce que tu as BAFA? Hej, máš ten diplom BAFA. Takže tieto sú viac také náročné na to pochopiť, že čo to vlastne je. Ja si to potom googlím, čiže googlite si, alebo ďalší tip je, že nebojte sa spýtať, pretože niekedy ani Francúzi sami nevedia. Alebo proste tých skratok je naozaj toľko veľa, že oni, im to nepríde také divné, že sa pýtate, že čo to je. Oni vám povedia, že sa. Alebo vám vysvetlia, čo tam sa robí a tak. Lebo fakt tých skratok je tak veľa a ani Francúzi nepoznajú všetky tie skratky, všetky tie pozície. Takže buď si to googlite, alebo sa na to spýtajte rovno, že teda čo presne to je, alebo čo presne sa tam robí a teda. Tak. To je k tomu asi všetko, to by som to takto nejako ukončila. Čiže dajte mi kľudne vedieť potom do komentára, či ste sa niečo naučili a či vám to bolo nejakým spôsobom prínosné, pretože pre mňa je to fakt taká spätná väzba, že či robiť ďalej takýto nejaký obsah, či sa vám to páčilo, či vám to niečo dalo, či ste sa niečo naučili, alebo kľudne mi napíšte, že už ste vedeli všetko, to je tiež super, alebo mi napíšte, ktoré napríklad skratky sú pre vás obľúbené, ktoré máte radi a ktoré používate. Kľudne mi napíšte do komentára, aspoň môžeme si robiť aj takú anketu na Slovensku, že čo študenti alebo čo milovníci francúzštiny používajú, alebo respektíve čo sa im
s čím sa stretli. A určite mi napíšte, ak poznáte nejaký akroným, s ktorým ste sa nedávno stretli a boli ste takí, že že čo to je? A museli ste si to googliť alebo hľadať. Kľudne mi napíšte. Budem veľmi rada. A prajem vám ešte krásny zbytok dňa a majte sa krásne. Ahoj. A ak vám náhodou chýba motivácia do učenia, príďte zažiť Francúzsko na vlastnej koži a učiť sa úplne inak, než na čo ste zvyknutí. Koncom júna organizujem týždenný pobyt Ochutnaj Francúzsko v magickom Bretónsku. Príďte sa ponoriť hlbšie do miestnej kultúry a jazyka. Budete mať kopec príležitostí parlovať s Francúzmi, načerpáte novú energiu, novú inšpiráciu, oddychnete si a zažijete nezabudnutelné zážitky. Čaká na vás bohatý program a nám zostáva už len posledných pár miest. Ak vás to láka, určite mrknite na stránku www.francefamilie.sk, kde sa dozviete viac informácií o pobyte. Majte sa krásne!